Dobre, takže čo ľudia, tu som ja mimo potržitko 292, ako možno niektorí aj poznáte. A dneska je to ďalšia ochutnávka, ale nemám tu nikoho, takže je to ochutnávka Xixo. Tutti Frutti Cactus. Je tam možno 5 klapiek minimálne. Tak idem sa toho napiť, lebo toto mi nehala moja sesternica. Takže ona pred chvíľou odišla, tak počkajte. OK, ľudia, nič tam nebolo. Ale chvála Pánu Bohu, že mi nehala toto. To je plné toho Xixa skoro. Tak môžeme sa vrhnúť na to. Takže ja už som tuto na boku, hej. No a ideme, hej. Dobre ľudia, bublinkové, ale zase nie až tak moc. Tak príjemne, hej. Sorry ľudia, to je moja stolička. Áno, je to stolička. A to je moja bunda. A dám tomu solidných 8,5 z 10. Tak, no asi tak, no. Ale je to fakt dobré. Dám si ešte trošku. No, takto pred kamerou asi nemôžem, lebo by som sa odhalil. A dneska budem streamovať aj na Twitchi so Simonom, GMS25. Hashtag dám do názvu shortu 3-minútového. Dobre, tak idem sa ešte trošku napiť. Pardon ľudia. Si drgol. OK, fakt ľudia, je to tak príjemne bublinkové. A je to dobré, no. Tak, OK, zmenil som plán. Je to 9,4. 9,4 alebo 9,5. Dobre, idem to vypiť ľudia. Dobre, fakt je to dobre. A to je asi koniec videa, takže